To ono, nie? Kedy som... Ja si poviem. Pozdravujem vás z Lesy hory, z tej duše pozdravujem vás. Čau, čau. Čau. To pripadá tak, aké bez ponorky vyšli. Aj na Lazy prišla jar. Svedčia o tom snežienky, chránené to rastlinky. Poďme ďalej. Rozkvíta nám aj Imro. To ty snežienky bereme. Jar aj naň ho doľahla. Vyhradzujem, hej, že... Ja som toto zatvoril, aby teplo neunikalo hore. Dobre, dobre, Šuro, dobre. Taký guláš, jak... Tak toto sú chuťovky pána Imra Jacka. Taký gulášik vece je zvládky, jak u Doporučil Debrecíne. by som snímať prsty, nožik a prsty. Jak v Debrecíne, chlapci, duže. Nožik a prsty doporučil by som snímať. Toto vianočne sme vyzdobili v roku 1999. Že by do toho 2000 roku sme tu ešte aspoň raz prišli. Dúfam, že nám to nikto nepokradne, nepozbiera domu. No. Berci a zober, jak Češko. Už ho mám. Lebo toto pásku rozmnožíme sebe, budeme mať na pamiatku, keď budeme staré, co už nebudeme birovať schody z hore. Budeme sebe utoreť, že co sme tu všetko vystrejali. Pamiatku, keď budeme staré, co už nebudeme birovať schody z hore. Budeme sebe utoreť, že co sme tu všetko vystrejali. Pamiatku, keď budeme staré, co už nebudeme birovať schody z hore. Budeme